Tam ako vidíte, tam takú čiernu čmuhu, tak to sú letecké dni Košického kraja. Tam lietajú všade. Môžem vám to aj priblížiť. Taká čmuha čierna. Tak tam lietajú lietadla. Teraz ich nevidno, ale počuť ich aj kedy. Už prešlo 10 minút a tu na niekde lieta MiG-15. Neviem ho nájsť, lebo 17:08 má lietať MiG-15 a nevidím ho tu a je už 17:11. Pozerám všade dookola a nevidím ten MiG. Už prešlo 7 minút a pozerám všade dookola aj s ďalekohľadom a nič nevidím. A sľubujem vám, že vám natočím nočnú show. Letecký deň Košického kraja, nočná show vám určite natočím. To vám určite natočím. Takže dajte odber a uvidíte moje video ďalšie. Počujem už dačo, že tu je, dojde ten MiG. No neviem, kde je. Nevidím ho, počujem ho, ale len trošku. Už zase ticho, už nepočujem. Tak čaute a natočím vám nočnú show.